okamihu, keď sa zjavil vychádzajúci z výsosti Ježiš Kristus, Pán, ktorého všetci kresťania vzývajú ako vykupiteľa človeka a nádej sveta. Svetlo východu prežiarilo cirkev sveta. Tu sa všetko začalo. Je to tu, kde si Pán vybral vteliť sa. To znamená, že kresťania majú vo Svätej Zemi úplne špeciálnu misiu. Už sme tu 2000 rokov, teda 600 rokov pred islamom. A židovské náboženstvo tu bolo samozrejme ešte pred nami. Ale židovstvo, to sú tiež naše korene. S židovským náboženstvom zdieľame veľkú časť Biblie, Židia sú našimi staršími bratmi. Na druhej strane, my kresťania musíme byť presvedčení, že tu máme splniť misiu, ale táto misia bude doprevádzaná krížom. Kresťania, ktorí predstavujú asi 1,7% celej populácie, sú obklopení židovskou väčšinou a tiež veľkou moslimskou komunitou. Otázkou je, ako prežiť medzi nimi, po všetkom si zachovajúc svoju kresťanskú identitu a tiež majúc právo na existenciu, tu na mieste, kde bývame, vzhľadom k dvom iným komunitám, ktoré sú tu tiež prítomné. V samotnom Jeruzaleme je nás možno ešte 12 000 kresťanov, rozdelených v 12 cirkvách, za ktoré zodpovedajú biskupy. Dnes sa vďaka filmu Net for God stretneme s východnými kresťanmi, najmä s kresťanmi zo Svätej Zeme, aby sme sa s nimi modlili za mier a jednotu v Ježišovej krajine. Skrze poklad svojej tradície sú kresťania už 2000 rokov hlavnými nositeľmi živej pamäti na zmŕtvych stelého. Ich svedectvá nás dovedú k lepšiemu porozumeniu histórie našej cirkvi, cirkvi Kristovej. Tu v Jeruzaleme sa nachádza základný kameň našej cirkvi. Pretože Pán nezaložil niekoľko cirkví, on založil jedinú svoju cirkev. V tomto svetom meste Jeruzalém po smrti a vzkriesení Pána Ježiša, v deň Turíc, keď boli učeníci Ježiša všetci zhromaždení na jednom mieste, Duch Svätý bol zoslaný na apoštolov a Máriu, matku Ježišovu, ktorá bola s nimi. Odtiaľ sa šíri Ježišovo evanjelium do sveta, pretože učeníci, naplnení Duchom Svätým a hovoriaci aramejsky a grécky, odchádzajú do veľkých miest vtedajšej Rímskej ríše. Antiochie, Alexandrie, Ríma a Konštantinopolu, aby hlásali slovo Božie s odvahou. Dajú zrodenie piatim veľkým cirkevným tradíciám, o ktorých svedčia dodnes, po 2000 rokoch, cirkevná liturgia na celom svete. Tak začínajú bratské vzťahy medzi cirkvami v plnom spojení viery.
Niektoré spoločenstva sú tu prítomné už od vzniku cirkvi. Tu v Svätej Zemi v čase Ježišovho narodenia už boli prítomní Arméni, veľmi pravdepodobne tiež Etiopčania, Egypčania a ľudia zo Sýrie. Myslím si, že Východ si zachoval starú tradíciu s veľkou vernosťou. Srdcom východných cirkví je liturgia a spiritualita. Sme v jednej z kaplniek Baziliky Božieho hrobu v Jeruzaleme, mieste Kristovho hrobu. Kresťania pravoslávnej etiópskej cirkvi, oficiálne založenej v 4. storočí v Etiópii, slúžia svoju liturgiu v jazyku Géz, ktorým sa hovorilo v Etiópii až do 11. storočia. Po prvých rokoch kresťanstva sa etiópske spoločenstva rozšírili cez Sudán a Egypt až do Svätej Zeme. Usadili sa na historických svätých miestach. Žijeme tu silný duchovný život. Máme jedného svätca z 5. storočia, ktorý sa volá Jared. Dostal od Boha tri rôzne nápevy žalmov. Dostal ich od Bohom poslaných vtákov. Volajú sa Ezel, Araraj a Géz. Tri rôzne piesne. Naučil sa ich od Boha a my tieto tri piesne spievame v našich kostoloch až dodnes. Táto etiópska pravoslávna komunita, najstaršia cirkev v Afrike, patrí do skupiny pravoslávnych východných cirkví, v ktorej je tiež sýrska pravoslávna cirkev antiochejskej tradície, jednej z najstarších cirkví kresťanstva. Tvrdia, že apoštol Peter bol ich prvý antiochijský biskup. Liturgiu slávia v sýrštine, ktorá je jazykom príbuzným aramejčine, ktorou hovoril Kristus. V starom meste Jeruzalém je tiež početná pravoslávna arménska komunita, zhromaždená okolo kláštora svätého Jakuba. V roku 301 Arméni vyhlásili kresťanstvo za svoje štátne náboženstvo. Arménsko je prvým kresťanským kráľovstvom v histórii. Čo sa týka kresťanov z Egypta, pravoslávnych koptov, tí sa zhromažďujú v bazilike svätého hrobu za Kristovým hrobom. V 40. rokoch 1. storočia bola ich cirkev založená v Alexandrii evanjelistom svätým Marekom. Egypťania sú tu odávna, ale ich prítomnosť sa začala zmenšovať od vojny medzi Egyptom a Izraelom. Napriek tomu je tu ich stopa stále prítomná. Je to cirkev, ktorá je duchovne pevná. Vždy mala mučeníkov a má ich stále. Títo mučeníci sú dôkazom veľkej viery, pevnosti a stálosti našej cirkvi. Aj napriek prenasledovaniu si koptská cirkev zachováva svoju vieru.
Preto sme rozdelení. Máme cirkvi, ktoré uznávajú Chalcedonský koncil, a tie, ktoré ho neuznávajú. Rozdelenie, ku ktorému v tej dobe došlo, bolo naozaj veľké. Opäť storočí neskôr, roku 1054, dochádza k tomu, že kvôli istým dogmatickým nedorozumeniam, často znásobeným politickými a kultúrnymi faktormi, sa cirkev znovu rozdelila medzi Konštantinopolom a Rímom na pravoslávny východ a katolícky západ. A tak počas nasledujúcich 911 rokov každá z týchto cirkví tvrdí, že je jedinou nástupkyňou cirkvi prvého tisícročia, pričom navzájom si tento štatút upierajú a jedna druhú považujú za schizmatickú. Keď sa pozeráme na to, čo sa stalo, vidíme jasne jednu pravdu. Všetci sme sa dopustili previnenia. Všetci musíme konať pokánie a obrátiť sa. Pozrieť sa na minulosť? Áno. Zabudnúť na ňu? Nie. Ale ísť ďalej. Pripomínať si minulosť, aby sme nezopakovali tie isté hlúposti, aby sme neupadli do rovnakých problémov. Ale začiatok 20. storočia začne písať novú historickú etapu kresťanstva, a to je ekumenizmus. Duch Svätý prebúdza konštruktívne stretnutia medzi reprezentantmi cirkvi, ktorí túžia dať prednosť komunikácii skrze modlitbu, štúdium a premýšľanie, aby sa skončilo toto pohoršenie, rozdelenie kresťanov. Je to celé dielo jednoty, ktorým sa zbližujeme v úvahe druhého Vatikánskeho koncilu, a 7. decembra 1965 pápež Pavol VI a ekumenický patriarcha Athenagoras rušia vzájomnú exkomunikáciu z roku 1054. Tento akt sa stáva symbolom snahy o jednotu. Dnes východné pravoslávne cirkvi uznávajú, že Kristus je pravý Boh a pravý človek, bez zámeny, bez zmeny, bez rozdelenia a bez oddelenia. Realitou je, že musíme si tiež byť vedomí toho, že nakoniec to nebudeme my, kto nastolí jednotu cirkvi, ale že je to Boh. Pretože jednota sa neuskutočňuje vo vzduchu, ale v Ježišovi Kristovi. Keď sa ja priblížim k Ježišovi, vy sa priblížite k Ježišovi a aj ostatní sa priblížia k Ježišovi, tak sme všetci jednotní. Ticho, rozjímanie, dôvera. To sú prvky, ktoré budujú kráľovstvo. My sme sa však na nešťastie uchýlili k metódam tohto sveta, zatiaľ čo je to Duch Svätý. Náš problém je v tom, že máme byť nástrojom Ducha. Keď sa ním staneme, tak vtedy príde kráľovstvo nebeské. Kristus zjednotil ľudstvo. A jednota je tu. Stalo sa to v deň Veľkej noci. On znovu stvoril nové stvorenie. Náš spor už trvá 100 rokov a môže trvať ešte ďalších 100 bez toho, aby sa niečo zmenilo. A naozaj sa nič nezmení.
ak nevstúpime do tejto duchovnej dimenzie, ktorá by mohla zjednotiť celé ľudstvo. Sme s druhými úplne spojení, pretože sme všetci z jedného cesta. To znamená, že sme obrazom Božím. To ostatné, ako kultúra, jazyk, civilizácie, minulosť, to je druhoradé. Ale predovšetkým sme všetci jedno. A tak nad tejto svätej zemi muži a ženy pochopili toto povolanie žiť v sile Ducha Svätého. Nasledujúc Krista, modlia sa a pracujú pre príchod Jeho kráľovstva. V našej cirkvi, v pravoslavnej cirkvi v Jeruzaleme, máme naše problémy a naše slabosti tak, ako akákoľvek iná cirkev. Naša prítomnosť nás, kresťanov, je zvlášť tu v Jeruzaleme obrovskou výzvou. Ježiš ma na mojej ceste naučil, že jednota kresťanov spočíva v láske a úcte. Halaja Shan pochádza z Libanonu. Od roku 1978 žije so svojím mužom Josefom a so svojimi deťmi v starej časti Jeruzalema. Tu, nedaleko od Novej brány, má obchod s palestínskymi výšivkami. V Libanone som bola tradičnou kresťankou. Chodila som na omšu, ale nič neviedlo moje srdce bližšie k Ježišovi. A keď som prišla sem, stal sa môj život ťažkým a veľmi odlišným od života v Libanone. Hlavne kvôli tomu, že môj muž sa začal príliš zaujímať o duchovné veci v cirkvi. Jedného dňa ku mne prišiel a povedal mi: Hala, prídu k nám reholné sestry a budú si s nami čítať písmo a modliť sa. A tak sa toto modlitebné stretnutie, ktoré prežili s malými sestrami od Ježiša z Jeruzalema, schádzalo niekoľko týždňov. Štyri týždne na to, keď som cestovala vlakom, som sa cez písmo stretla s Ježišom. Prvýkrát som pocítila, že sa vo mne niečo zmenilo, že sa zmenilo moje srdce. Cítila som lásku k cirkvi a k ľuďom, ktorí ma obklopovali. Za každým, keď to hovorím, sa musím smiať, pretože som dokonca začala milovať aj svoju svokru. Dnes je to už 20 rokov, čo sa stretávame kresťane zo všetkých cirkví každý útorok. Naša skupina sa volá Modlitebná skupina za jednotu kresťanov a za mier. Ľudia nám zo začiatku nerozumeli a hovorili, že sme si založili našu vlastnú cirkev. Bolo potreba veľmi veľa vytrvalosti k tomu, aby ľudia pochopili, že modlitba za jednotu cirkvi sa nevylučuje s láskou k našim cirkvám a že každý vo svojej cirkvi i naďalej zostáva. Áno, sme odlišní, ale každý z nás predstavuje diel onej prekrásnej rozmanitosti Ježišovej tváre. V Betleheme, mieste, kde sa Boh ukázal v bezmocnosti a krehkosti úplne malého dieťaťa, niekoľko metrov od múru, ktorý delí Palestínu a štát Izrael, je povolaním sestier v kláštore Emanuel vytvárať miesto pre intenzívnu modlitbu za jednotu kresťanov. Tieto benediktínske reholné sestry z grécko-katolíckej cirkvi, ktoré všetky pochádzajú zo západných krajín s latinským obradom, dnes dielajú všetky liturgiu a spiritualitu pravoslávnej byzantskej cirkvi.
Ich deň začína veľkým ránom a je organizovaný v nadväznosti na 7 až 8 hodín modlitieb. Sestra Marie Jean má za sebou viac ako 50 rokov reholného života. Z Alžírska, z kláštora Medea do Betlehema prišla v roku 1967. Začali sme odkrývať bohatstvo východu. Keď som pricestovala, bol to začiatok pôstu. Teda prežila som tu pôst a potom prišla Veľká noc. Omša sa začala a ja som si povedala, nebudeme spievať exultet. Veľká noc bez exultetu. Bola som zrútená v mojom drevenom kresle. A práve v tom momente som sa strhla. Povedala som si, toto je forma. Západný obrad, východný obrad, to sú formy. Ale podstatné je tajomstvo, ktoré sa tu oslavuje. Pre mňa je to teda pozvanie, aby som lepšie slávila to podstatné. Bol som vysvetený za kňaza v roku 1980 a od roku 1982 som v službe tohto kostola v Betleheme, kostola Theotokos, Božia Matka. Náš život nie je jednoduchý, pretože sme obklopení, dalo by sa povedať skoro uväznení v našich mestách a našich dedinkách, ale vždy sa modlíme za pokoj. Mnoho kresťanov krajinu opúšťa, pretože nemajú žiadne sociálne práva, nemajú budúcnosť. Radi by sme mali právo prístupu do Jeruzalema, aby sme sa tam mohli modliť. Veľa kresťanských rodín už 4 alebo aj 6 rokov nedostalo možnosť pomodliť sa v Bazilike Vzkriesenia. Pre nás je Jeruzalem mestom našej kresťanskej viery, nás všetkých kresťanov. Na tomto múre rozdelenia bola napísaná táto ikona Márie v plášti a so svetožiarou zo zlatých listov. Následne a v duchu synody cirkvi Stredného východu, ktorý sa konal v Ríme v októbri 2010. Táto žena je tehotná, má bolesti a chystá sa rodiť. Dole sú otvorené dvere, v diaľke môžeme vidieť Jeruzalem, ktorý sa prebúdza do nového rána. O niekoľko metrov vedľa sa nachádza tento obrovský drak, ktorého namaľovali Juhoameričania, aby vyjadrili svoj nesúhlas s touto stenou. Tieto tajomné obrazy sú popísané v Biblii v kapitole 12 kniha Apokalipsy. Pápež Benedikt XVI. Pri otvorení synody katolíckych cirkví Blízkeho východu osvetľuje hĺbku tajomstva tohto rodenia a dáva tak zmysel boju kresťanov na východe. Narodenie v Betleheme, narodenie vo večeradle, narodenie dieťaťa Ježiš, narodenie Kristovho tela, cirkvi. To sú dve udalosti, alebo radšej jedna udalosť. Ale medzi týmito dvoma sa nachádza skutočný kríž a vzkriesenie. Premena sveta, poznanie pravého Boha je bolestivý proces. Je to proces premeny sveta, za ktorú sa platí krvou, ktorá stojí utrpenie Kristových svedkov. Žena odetá slnkom s 12 hviezdami okolo hlavy a mesiacom pod nohami rodí vo veľkých bolestiach. Grido di dolore.
Tu je mariánske tajomstvo, tajomstvom Betlehema, rozšírené o tajomstvo vesmíru. Kristus sa stále znovu rodí v každej generácii a tak v sebe samom zahŕňa celé ľudstvo. V Biblii sa píše, že drak zvracia veľkú rieku, aby strhla ženu so sebou a on mohol zožrať jej dieťa. A zdá sa byť nevyhnutné, že sa žena v tejto rieke utopí. Ale dobrá zem pohlcuje túto rieku, takže ju nemôže dostihnúť. Rieka, to sú dominujúce prúdy, ktoré sa snažia víru cirkvi potlačiť. A zem, ktorá tieto prúdy pohlcuje, je viera jednoduchých ľudí, ktorí sa nenechajú strhnúť týmito prúdmi. To preto žalm hovorí, viera maličkých je pravá múdrosť. Táto ozajstná múdrosť jednoduchej viery, ktorá sa nenechá pohltiť vodami, je sila cirkvi. Pred synodou som sa domnieval, že som sám v cirkvi na Kalvárii. Odteraz celý Stredný východ je jedna cirkev Kalvárie. Spomeňme si len na Irak, Egypt, Tunis a Libanon. Odteraz sme všetci cirkvou na Kalvárii, kde naši verní draho platia za svoju vieru. Spomínam si na jednu matku, ktorá keď brala svoje deti do náručia, hovorila im: Deti, budeme sa modliť v tomto kostole. V kostole, kde bolo nebezpečenstvo smrti, kde sa kňazi báli slúžiť svätú omšu, ale mama išla na svätú omšu hovoriať svojim deťom: Ak máme zomrieť, lepšie zomrieť modliať sa, ako zomrieť v našom dome. Toto je svedectvo, ktoré sme chceli odovzdať na synode. Stále viac a viac cítim, že mojou úlohou je modliť sa za mier a za jednotu. Naša kresťanská viera, to je Božie milosrdenstvo, ktoré dostávame zadarmo. Ako teda môžeme padať do beznádeje, keď Boh prichádza až k nám so svojim telom a svojou krvou? Toto je cirkev. Cirkev zjednocuje. Cirkev, ktorá zjednotená s Máriou, so všetkými, ktorí veria v Ježiša Krista, nechajú sa uchvátiť týmto Božím milosrdenstvom, a tá láska, čo sa zadarmo dáva, nás uchvati natoľko, že to chce všetkým oznamovať. Ja, ubohý biskup, kto som? Som ubohý hriešnik. Nie som o nič lepší ako tí druhí a Boh ma zahŕňa svojim milosrdenstvom a mení ma. Tak toto je zázrak. Môžem byť teda ako deti uprostred plameňov. Môžem byť v krajine, ako je táto, ktorá má veľa problémov, a napriek tomu ešte spievať Bohu chválospev, a to je to nádherné na kresťanstve. Tento mesiac sa môžeme modliť, aby mohli nadísť nové turíce na všetky kresťanské spoločenstvá skúšané na Strednom východe.
Slovo na tento mesiac môžeme vziať z 12. kapitoly knihy Zjavenia svätého Jána, verš 10. Teraz nastala spása, moc a kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného, lebo bol zvrhnutý žalobca našich bratov, ktorý na nich dňom i nocou žaloval pred naším Bohom.